Budúci týždeň začnú sviatky piety k pozostalým, kedy si zvykneme pripomínať tých, ktorí už nie sú medzi nami. Vo štvrtok popoludní sme sa s kamerou vybrali na mestský cintorín v Bardiove, kde bol čulý ruch občanov. Oprátať som si prišla, že by to vyzeralo. Som myslela, že aj keď či listie nebude, či nebude treba pohrabať, ale čisto je. Fakt udržiavajú cintorín tu na Bardiove. Tak chceme, že by to nejak pekne vyzeralo, keď je to taký veľký sviatok. Tak nosíme. Ešte som nevynesla živé, lebo dosť sú mrazy. To upratať, hej, to nebude taký bordel, jak bol, nie? To už nedeľa, v nedeľu už každý tu bude, takže treba trošku dať skôr do poriadku toto. No, kde sme spolu, sestry, tak sme prišli na rodičov. Takže by nebol prázdny hrob, to sme staré povyhadzovali. My donesli nové a potom sviečky prídeme ešte zapáliť. Pospomínať. Pospomínať, áno. Mesto Bardejov spravuje 6 cintorínov. Hlavný mestský cintorín, cintorín Svätej Anny, Svätého Michala, cintorín na Mihaľove, v Dlhej Lúke a v Bardejovskej Novej Vsi. Mestský podnik BAPOS pracuje na údržbe týchto cintorínov a v posledných dvoch týždňoch sme teda pracovali na kosení, hrábanie listia, úpravy verejných travnatých porastov a kríkov, no a taktiež vysyp veľkoobjemových kontajnerov. Cintoríny počas sviatočných dní, teda od 1. do 3. novembra, budú mať upravené otváracie hodiny. Počas sviatkov všetkých svätých a dušičiek budú cintoríny otvorené od 8. hodiny rannej do 20. hodiny v piatok a sobotu a v nedeľu do 18. hodiny. Jedná sa o veľké brány. Vstupy na cintoríny budú stále otvorené, takže ľudia môžu prichádzať a navštevovať pietné miesta. Na miestach posledného odpočinku vyplývajú aj povinnosti návštevníkov pohrebiska. Treba dodržiavať pravidla slušného správania, čiže na cintoríny nechodiť s domácimi zvieratami, nefajčiť, dodržiavať nejakú pietnú disciplínu, tichosti. Počas 4 dní od štvrtka 31. októbra do nedele 3. novembra bude aj zvýšený výkon hliadkovej služby na všetkých cintorínoch v meste Bardejov a jeho príľahlých častiach s dôrazom na reguláciu cestnej premávky a parkovania. Vzhľadom k tomu, že sa predpokladá vyšší počet návštevníkov okolí cintorínov a priamo na cintorínoch, tak za tým účelom mestská polícia bude mať posilnený výkon služby za účelom, aby pomáhali pri regulácii dopravy a zároveň aj, aby dohľadali na verejný poriadok a zabraňovali prípadným drobným krádežom. Táto činnosť je koordinovaná aj v spolupráci s policajným zborom. Sú prerozdelené lokality, kde bude vykonávaná činnosť zo strany tak či policajného zboru, alebo potom z mestskej polície. Najväčšia pozornosť bude venovaná samozrejme cintorínu hlavnému, mestskému cintorínu, kde sa predpokladá najväčší počet osôb a kvôli tomu vlastne budú tam posilnené aj zduplované služby.